Ja tak rozmýšľam nad tým, že ako to vnímajú ľudia, ktorí proste nikdy nič také v živote nepočuli, nevideli, nezažili. Hej. Keď zrazu by prišli na takýto koncert, ako Vlado spomínal, že vlastne v Brezne chodia ten učiteľský zbor, že ako to na nich musí zapôsobiť. Hej. A vždycky ja mám taký ako keby vnútorný predsudok, že to sa im musí nepáčiť, hej, lebo to je proste akože rachot. Hej. A krík a ten spev je proste, nie je to, veľa z tých kapiel nemá ten bežný pekný melodický vokál, ale skôr ten growling, hej, ten screaming. Takže je to také, že musí to na tých ľudí ako keby zapôsobiť, takže sú možno, že trošku z toho v šoku. Ale mňa zase potom prekvapí, že možno, že to je len taký môj vnútorný predsudok, že aj ako Vlado spomínal, tí učiteľia, že prídu raz a prídu aj ďalší raz a neprídu len kvôli tomu, že dostanú peniaze z toho koncertu, ale že ich to aj nejakým spôsobom zaujalo. Takže možno, že naozaj to vnímanie aj nejakého nezaujatého diváka je iné, ako si možno tí metalisti myslia. Hej. Ale tak či tak, ako to umenie je extrémne, to umenie je na okraji, nie je to nejaké mainstreamové umenie, preto aj veľa ľudí nemá s tým ani žiadnu skúsenosť. Ja si myslím, že drvivá väčšina populácie, keby sme pustili im nejaký grindcore, tak oni netušia, lebo to nikdy v živote nepočuli. A ťažko povedať, ako to oni vnímajú. Ja si skôr myslím, že pre nich je to ťažké ako keby načítať. Hej. Lebo nedokážu sa v krátkom čase dostať až tak do hĺbky tej hudby. Hej. Ale zase tí, čo tú scénu sledujú, tak jasne, sú metalisti, ktorí majú radi tie melodickejšie štýly a sú takí, čo fičia si len na tom extrémnom spektre. Hej. Ja som niekde uprostred, dokážem vnímať aj to a ako som povedal, je to veľmi rôznorodé. Ale je pravda, že proste to umenie je komplexné. To je ako keby súhrn viacerých tých rovín toho celého. Hej. Lebo je tam dôležitá hudba, je tam dôležitý text, je tam dôležitá prezentácia na pódiu, je tam dôležitá nejaká grafická stránka tej veci, lebo každý album, ktorý vyjde, má nejaký ten obal, buklet, ako to tam vyzerá. Hej. Aj na tom pódiu tie kapely si majú vlastné backdropy, kde majú nejaký ten svoj motív. Čiže aj táto stránka veci je dôležitá. A potom sú tu ešte videoklipy, ktoré si myslím, že v súčasnosti už aj tie undergroundové kapely robia, dá sa povedať, že na pravidelnej báze. Aj tam ten vizuál je vlastne veľmi dôležitý. Čiže to umenie je ako keby komplex týchto všetkých vecí dohromady.